Stojí
Takže zmes toho, čo sa našim poslucháčom možno najviac páči, alebo teda čo je také pre nás najtypickejšie, vám teraz zahráme. U nás v papíroch sa to volá, že zmes vinosadka, ale ináč tam nájdete také pesničky, že Ešte ma mamička, alebo Ej láska, láska, alebo veď počúvajte. And
že to bude fajn. A solo na klarinete hrá neuveriteľné, náš host, človek, kvôli ktorému to aj dneska je celkom tak očup, Zlatko Švarc. Ďakujem pekne, solo na klarinet ešte raz Zlatko Švarc a náš jazzman Franta Janoušek, ty vole, krásne. Aby ste ale vedeli, že Vinosadka má za sebou veľa rokov, už až 61 a posledných pár funguje pod taktovkou Janka Hanuska. Verím, že sa spolu nevidíme naposledy a že takých príležitostí zahrať vám tu doma vo Vinosadoch bude ešte veľa. Ja by som, ak teda dovolíte, chcela poďakovať ešte dvom ľuďom, ktorí nám dnes tak trošku mimo scenár vypomohli. Ďakujem. Na zdravie. No. Ďakujem pekne. Ja by som chcela pozdraviť odtiaľto zo spodku dvoch chlapcov, ktorí sú len tam hore na pódiu. Oni došli až z Kerestúra, chudáci, nemôžu za to, že sú až tak ďaleka, ale hrajú veľmi pekne. Ďakujeme Mirkovi Neštickému a Gregorovi Bašovskému. Ďakujeme. No, a teda
aby ste vedeli, kto vám dneska spieval a mnoho vyprával, tak spieval Palko Naď, Martinka Pehotná, Mírka Santnerová. No a teraz už Škoda lásky. Škoda lásky, ktorou sem doviedala. Škoda slzí, ktoré sem vyplakala. Moje mladí, upredno tak ako sen, ze všeho srdci mém vzpomínka je. Škoda lásky, ktorou sem doviedala. Škoda slzí, moje mladí, upredno tak ako sen, ze všeho vyzbýva radý, srdci mém vzpomínka je. Ďakujeme pekne. Myslím, že to je od nás už všetko, ak sa nemýlim. No a teraz po takej krátkej technickej prestávočke sa vám predstavia naši dnešní hostia, ktorí vás budú baviť až do 24. hodiny, alebo teda dovtedy, dokiaľ vydržíte. A to sú naši kamaráti z Ompitála, Rytmik. Takže o chvíľu to vypukne. Medzi nami. Som tu vyrástla, vadi som tu nehála. No a teraz som 53 rokov, 55 už budem. No, tak čo? Ale muža máte dobrého. Mám, to sa tiež nemôže každá pochváliť. Tí začiatky boli ťažké, ale teda